Paráda. Šup, skúška. Dorazil nám ďalší balíček. Zabalený pekne. Ideme na to. Zatrel som si noží. Musíme to takto na silu. Podľa všetkého by to mal byť jord. Krabička v krabičke. Výborne. Čo je to z dvoch častí? Čo som to objednal? Je to pre mňa vôbec? Ešte detail. Už som to zakolil, zase plienky, nie. Tentokrát plienka tu není. Dobre, to je nič, to nás nezaujíma. Vidím, že obálkami sa nešetrilo. Je to on. Preto je dvoch, lebo bedničky budú asi zvlášť. Dobre. Tak, toto je tá 1000, ešte príde 900, ale toto je 1000 po zvrchu, peknom stave a tu je vybalená. Páči sa? Aj s Walkmanom. Aj s Walkmanom na vrchu. Sieťovku mi poslali, ako keby sme tu mali takéto zásuvky. Klasika, zaprášený, ale to nám až tak nevadí. Hlavne, že nie je doškriabaná. Ukáž sa. Krásnom stave. V akom budú bedničky, ešte sa pozrieme. Skoro ako nové, nepoužívané. Pozrite. Krásnom stave. Skúsime zasunúť. Oh no! Už len priznať to ako. Vydrž. Ja na to prídem. No. To bola krátka ukážka. Ešte by som asi navrhoval ukázať si, ako sa vysúva Walkman, keď nás to už doma nebaví a chceme do terénu. Kvôli tomu je tu tretia mechanika. Wow. Sleduj. Asi som na to prišiel. Huk. A ideme do ulic medzi baby. Krásnom stave, aj ten je v krásnom stave. Tu je trošku odlúpený. No ale však čo by sme chceli, hej? Po toľkých rokoch zase dokonale to nemôže byť, tomu by sme ani neverili. A hlavne by to nestálo toľko, koľko to stálo. Dobre. To je pre dnes všetko. Tešíme sa na ďalší balíček.